z nového videa a ideme si zahrať hru Brawl Stars. Takže už dlho nevyšiel z tohto diel a za to si dáme jednu hru s Edgarom. Ne, neviem. Ešte. No takže si zahráme asi duo. No a Alex, hej. Akurát ide so mnou hrať, aj som mu chcel napísať, ale dobre. Ideme bounty, dobre. Jaj. A potom sa kúpneme, že či už máme ten mytický star drop v shope. Fake. Oklamal som. Klamstvo roka sa tomu povie. Aha, ja idem s Alexom tiež tak. Som mŕtvý. Potom sa ozvem, keď to dohrám. No tak ľudia, toto sme prehrali, nevadí. Ale ideme si otvoriť ten mytický star drop. No, mytický star drop. Padne nám nič. Skin na Stewa, pohode. No. Takže, akože bolo to dobré, ale mohlo to byť lepšie. Skin na Stewa. Počkejte, tam môže niekto toto futbal. A ja chcem Stewa. Tak nech si dá iného, ja chcem Stewa. Ja chcem Stewa. Počkej. Takže ako vidíte, máme tých istých brawlerov. No. On si dá toto. A dobre. Ideme na to. Ukážem vám môj najzacnejší pin. Keď ho nájdem. Toto. No, takže kým on vybere, tak hoďte tam ten like, odber. Už sa pomaly blížime ku mojej hranici 50 odberateľov. Potom bude každý deň live stream. Máte sa na čo tešiť. A už niekde ide hrať. Už ide hrať. To je dobré. Na to dáme asi. Ja už asi takých 5 minút natáčam a vy asi budete mať niečo 4 minútky. No nič. Tak aha. Pekne. Ne, bežte. No nič. Nič, Hank, poď. Proste to len odkopni. Mortis dal. Ale to jak na takú diaľku dali?
tak niekto prehráme. Lebo tu nikto nevie hrať z tohto týmu. Musíme ísť ešte na iné účty. Napríklad na tento. No. No. To niekto dlho nechal. Myslíte? Takto. Mytický Star Drop. Počkajte. Takže ľudia, toto je ten môj IT Bravleo účet. Do toho poďme. A padne tam nejaká blbosť. No. Kto by chcel tento skin? Ja nie. Počkajte. Toto je hram Brawl asi však, hej. No, takže niekto mi ide naskenovať kód. Takže toto. No. Idem na iný mobil naskenovať, aby som... No. Takto, dobre. Ďakujem, že ste mi to dovolili. Accept, bum, bum, bum. Invade. Gabu. Mortis, bringarabu. Jestra, mám tu srdiečko. No, tak už nech ide hrať ten. Je tu aj môj brat. On sa volá Leon. A počkajte, len niečo poviem do súkromňa. No takže, nebudem môcť rozprávať, ale ani ukazovať, lebo ja nemám rád také videá, kde je niekto iný mojej rodiny. No. Takže ako nič, hneď prvý kill, hneď 2 killy, a ďalší kill. Look at me. Ako nič, brácho. No. Čo ti dáva? To som mŕtvý. Pekne. Nevedel som, že tak dobre vieš hrať s Mortisom. Pohode. Epic. On akože vie veľmi dobre hrať s Mortisom. No. No nič. No takže to bude rýchle. A chcel by som ešte aj Mega Trophy Box. No, takže počkajte. Takže budeme hrať teraz zase s Leonom.
Toto musíme zničiť. Bum. Ako nič, jeden tým je dole. Mínus. Edgar v Edgar. Ďalší Edgar. Ne, to mi nechaj, lebo mám hyperchargeku. A teraz môžeš ísť na ňo. Nechaj. Ja som si nezapol hypeku, no nič. Toto bola ináč najľahšia hra na svete. Že by sme išli aj trošku rankedy. No poďme. A pôjdeme asi s takým spajkom, čo poviete. Pre mňa je to dobre, pôjde. No, ale prečo nemám ranket? Neviete na nič. Ideme tak na stred. Ako nič. Stred je. Nevyžieraj. Nie. Idem ti pomôcť. Tak ti nevyžieram, tu je El Primaha. Tu je. Ako nič, kámoši. A ešte 2 hry dáme a ideme potom na ten ranket. No tak niekto on stihne. Tak, stihol aspoň. Ale je to dobré docela. No. Takže on asi pôjde preč. Ja idem na stred, nejde. Tak ja dám dole Brawlera. Číslo 1. Tak, zdrhaj. Ja nie som ako každý Edgar hráč. This is so lame. Tak dal si dole, super. Počkaj, ja viem, kto je tu. Tento. Pekne. Posledná hra. No. Aha, to
nedal, no nič, počkajte. Ale máme nejaké star dropy. No, takže už začíname hru. No, takže musíme ísť rýchlo do stredu. Ja hneď knockoutujem tým, tak nič, oni ma knockoutovali aj mojho bráchu. A ďalšie kolo budem... Ne, robím si srandu. Možno. No, takže musíme to rýchlo dať. A nech už hrá... No, takže brat bude za chvíľku rozprávať na konci videa a povie, že nech dáte like, odber a tak ďalej a potom končíme. A no, možno, že nie tak, možno, že bude aj dlhšie, ale nech hrá už, hraj. Typek si myslí, že ma dá dole? Kamo, ja som tiež dole. Jak? Ale to asi bude toto, že áno. Takže ja si asi dám... Nie, áno, Dynamajka. Čo tuto máme? Koľko mám málo? No nič. No tak už poď hrať hneď. Áno. Ale... No. Počujete ho aspoň? Čaute. No. A takže ideme. S Dynamajkom to bude veľmi ľahké. Ja by som vám rád ukázal jednu hru, ktorú som zahral s kamarátom. No. Tak som mŕtvý. Lebo bráchu neznášam, kvôli tomu. Lebo som blbý. Počkajte, vyberiem mu brawlera. Najlepšie. Takže on si dá tohto, áno. A ja si dám tohto. On zastaví na niekom. Zamrzne. A potom je KO. Ja som si ho nedal. Toto vieš? Ja ťa zbijem. Ty to bereš? Homo? Není. Ja si ako dožitý. Je tam mňa zabijú, ten bubák. On mňa tu nechaj. Ja ťa zabijem. A ten Alex je taký sprostý typ. Ty sa s ním na nechám nedá. Takže len stačí nájsť. Bubliňák je dole. Tu je. Tak počkaj. Tu je, tu je. What the fuck? Kto to zabil, jasné. Ako? Budem ticho. Prepačte, ale len trošku padnutý na hlavu. Budem ticho. No ja si čo zoberieme toto. Dajte túto odber, like, nech máme už 500 odberateľov, na to sa tešíme. Tak dáme naposledy koľko hier. 2-3 hry. Chcete počuť Alexa? Povedzte, že nie, lebo on je hrozný. No. A jedno je teraz, kým hráme. Čaute. Nebojte, to je Leon. Len on akože ja, ale chápete. Ja viem jeho zvuk napodobný, takže
Max, Daj si taru. takú tahu. Tak ja si dám. Tahu. Taro, toto. Tahu, ja Budeme kompletný tým. vec. Full tým budeme. Ja ťa zbijem. Ja ťa tak dopijem. No nič. Ale môžeme babke poskakať. Mne sa nejde hýbať. Super. To ma nezaujíma. Ďakujem. Som v strede a nechajte ma. Vy radšej zabíjajte, ja budem zbierať. Ty môžeš ísť aspoň preč do prdele. A ja budem mať jednu. Haha. Čo keď ty zomreš a ja nie? Lebo ty si daj... No, nechcem to povedať tú nadávku, lebo... No, nechcem. Keby ste chceli, môžete tam skočiť. Aha, za jednu hru hypeku. No. Choďte preč, než takú vypasujete. Nemusím. Lebo ten je blbec. Taká výhra, kámoško. Ja som chcel toto použiť. Ľudia, jak vidíte, bol Leo najlepší. Aj Spike. No, ale musíme ísť rýchlo hrať. Nech to dáme. 144 Nech som to dáme. dostal. Posledné dve hry a bude koniec videa. 144 som ešte nedostal. Takže ja si asi zoberiem Brawlera Spajka. On si zoberie Gala. Takto, komplet. Fúha. Keď budú mať, oni majú Piper, fakt. Toto je neporaziteľný tým, hovorím. Áno, musíme ísť ešte od znova niekoho. Tak, super. Toto domov Som dá. KO. Hej si. Buď ticho. Ja KO. Ty si už bol dole dávno KO. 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 Kamu? On bude KO. Som KO. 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 Oni sú KO. Jak? Dáme dole Piper. Dáme dole. Nebojte, takto. To sú ľahký. Však to je nič, toto zatiaľ. Videl si, aký boli ľahký? Posledná hra, Iba máme to. jeden hit. Super. 5 0-4. Piperka 0-4. Super. A posledná hra. Piperka bola. Počkajte, ako to máme? Jaj, tak nie je. Tak dáme aspoň tú Silver 2, čo poviete? A čo to je? Ale už nech ide hrať. Počkajte. Pre mňa to je posledná hra. A mám toto. Game Grab. Toto bol najlepší tým. Proti nám bude all shit. Ešte lepší. Toto musíš dať hneď. Tú tvoju gadžetku, rýchlo. Gadžetka sa hodí. Pomoc! Je tu Mortis. Suka bliať. A ja som mal najviac, chaloši. Chlapci, jedeme. A ja už mám aj ultinu. Na čo? Ja mám 3, nemôžem ma zabiť. Chlapci. Ja za chvíľu budem mať hyperčarčku. Zabite ho. Pozor. Tam máš.
A Mart is a game. Tak zbieraj to. Okay. Ja ťa v tom nechám. Ako sa skovať? A zbieraj ty hazli. Skovaj sa. Skovaj sa. Kámo, skovaj sa. Ja si spomínam. Easy. Mám jedno, no konečne. Wow. Haha, Silver 2. No. Aha, jaké svaly. Aj on má presne to isté, čo ja. Počkej, UK. A presne toľko isto. On má 1081 a ja mám 1081. No nič, kaloši. Kamu vidíš na mne. No nič. Tak potom sa ozveme, keď budeme mať Silver. Takže už posledné 2 hry. No posledná hra máme Silver 3 a Istý tým. a potom teraz je posledná hra do Silver 3 a predposledná hra do toho, aby sme mali mali 3. No super, no neviem vyjadrovať. Čo robíte? Nemáme istý tým. Ja viem, lebo on nevie, že chceme mať ten istý. A vy to neničíte, Edgar, skoč tam, je mi to jedno. Teraz hubu. Takže ty ani nevieš dávať. Musím to dať o niečo bližšie. Pozor. Ja ne. Ani ja. No tak prepáčte, že tam bol iný hlas než moje a Leonov. No tak to sme už prehrali. Však Edgar, len kvôli tomu, že si prídeš. Prísam Bohu, že mám 10 strel a ani jednu som netrafil. A už sme to aj prehrali. Ujoj! No nič. No nič. To som dal veľa hitov. Ale dobre, už poď hrať, ináč sám budem hrať. No, prepáčte. Posledné 2 hry a potom sa... Ľudia, posledná hra, máme to. Aj. Takto si vás dám hore. Lebo posledná hra. Počkajte. Lebo môj brat je trošku... gej. XD Max, kam? Tak to si môže dať. Čo? No potom si urobíme krátky opening nakoniec. Ale nebojte sa. Budem dávať také dobré zážitky z tohto. Takže teraz idem sám hrať túto poslednú hru. Ale nebojte, šote bude, že on čo otvorí. Čo on otvorí. Nebojte sa. Ja si zoberiem asi Taru. A nech si tento zoberie toho Spajka. Spajka. Veľmi stres. Ty pak nevieš, že ja som dal to, že môžeme ich vidieť.
Rýchlo. Toto sme prehrali. Ne. Mám. Pozor. Končina bola dobrá. Ja chcem ísť s tebou hrať, lebo s týmito sa vôbec No nič, tak toto sme asi prehrali. Potom sa ozvem po hre. Ľudia, ešte budú trvať 2 hry a potom to dáme. Alebo nebude treba. Lebo ako vidíte, máme to. No tak. No takže. Ako vidíte, toto. Bum, bum, bum. Toto, 5 gemov. Druhý Mythic Star Drop. Sam. Ďalší brawler do zbierky. Toto bude všetko pre dnešné video. Snad ste sa mali. A jasné. Nezabudnite dať like, odber a